V tom videu je mnohokrát tam vidieť ľudí tmavšej pleti a už ten bežný divák si to len predsa spojí s nejakým prejavom rasizmu. Neobávate sa toho, že vaši sledujúci budú ich takto niekde pomenovávať na ulici? Nebudem teraz si zatvárať oči pred kriminalitou v západnej Európe, kde naozaj mnohí ľudia tmavej farby pleti páchajú strašné veci, len preto, lebo čo ak to niekto pochopí zle a vyvodí si z toho nejakú formu rasizmu. A to slovo bubáci, viete, čo znamená bubák? Bubák znamená strašidlo. Ja tvrdím, že tí ľudia, ktorí na tom videách boli, pôsobia ako strašidla. Desia ostatných slušných a normálnych ľudí, bez ohľadu na to, či sú bieli alebo čierni. My tu takýchto ľudí pozývame, umožňujeme im tu fungovať, čerpajú výhody európskej spoločnosti, aby nemuseli žiť niekde v Afrike, a ich správanie rozbijajú policajné autá, palicami vyháňajú policajtov zo svojej štvrte. Veď to je šialené. A ďaleko väčší problém, bez ohľadu na to, či by to aj 5 alebo 10 ľudí poňalo tak, že sa stanú rasistami. Ďaleko väčší problém je to, že nejaký takýto bubák znásilní mladé dievča, ako to, že či niekto si vytvorí nejakú apatiu alebo odpor k ľuďom nejaké farby pleti.